Čaute, dneska je nedeľa, voľný deň, vlastne prvá noc s koňmi za nami. Idem po nášho majstra strihača, večera si dačo opečieme, aj že by videl, jak to tu vyzerá. Takže ideme sa trocha povoziť, bereme ho k nám, nech vidí, čo vlastne, že na čom vlastne pracuje, že nech chytí lepšiu predstavu. No neviem, či to ten vozík prežije, ale tak dúfajme, že hej. Dobre, je malá rabováčka, pár sekúnd ju nechám. Máme za sebou krátku opekačku. Ako dopadlo to dobre, ale počasie nám neprialo. Koníky sem tam tiež nám nepriali, takže bude to tam treba troška ohradiť. Pekný voľný deň za nami. Koníky vyzerajú, že si zvykajú. Kde je druhá kočka? Tu je. Pupavka. Dobrú noc. Ale kontrola. Kočky išli bez nás. Tak sme s Hanou na malej prechádzke. Ahoj. Čau, čau. No, nemôžeme sa budnúť na psíčka. Jasné, že si náš. Jak to ide? Tak, potkáme sa. Hej. Fajne, fajne. Tak to má byť. Necháme kočky sa zoznamovať a my sa ideme prejsť, spravíme s Hanou tu kolečko a ideme domov. Kontrola ohrady, vyzerá byť všetko v poriadku. Využívame príjemné s užitočným. Co ideš skúšať? Nech sa páči. A v hrove si mala sedlo na nej? No už, ideme. Ale je taká, že vie povystrájať. A kto nevie povystrájať? No už ideme, Hani. Už ideme, len chceme vidieť. Chcem, že by si zvykla na mňa. Ja- Nechcem ju tlačiť do ničoho. Ja viem. Dobre, my odchádzame. A vy nám ešte dať čo natočte. Však máš kameramánku zo sebou. Čaute. Adélka išla s kamošom pozrieť na tie kopytá, na tú korektúru kopyt. Vedel som, že kamoš to dakedy robil, ale už má iné povinnosti, ale veľmi ma potešil, že sa tak ochotne ozval, že nám s tým pomôže. Tak idem ich pozrieť, Hanu mám na chrbáte. Šiel by som s nimi, ale mala ešte spala, takže som zvedavý. No, sme takmer tu. Vyzerá to na zabavu. Mne jedno napadlo, že ste mohli takdy tu vadiť, nie? Na tej strane. Nie, že tam rozkopne auto, alebo co. Ale hej, čau. A jak vám to ide? Ťažko. Predpokladám, že je to koň číslo 1. Hej, ten ľahší. Hej. To robí celý čas. Taký výkop dopredu? S nami vydžubáva. A kopyto číslo? 2. Aha. Je to možné? Komfortik. To je, Bolo jednoduché, keby to... keby som si to trimal. Nie. Kúkam, dávam pozor. Už sami o sebe oni sú tu krátko, hej, že nie sú ani na nás zvyknuté ešte. Ona vydává popredné. Drží hlavu, vieš? Drží hlavu hlavne. No, áno. Súvaj. Tak uvidí, nič nie je. Tady cesta nevede, ne? Čiže ďalší deň za nami.
Bol som od dnes nášho strihača Maja, ktorému ďakujeme za jeho čas, ktorý venuje celému vývoju okolo gazdovstva, okolo Facebooku, Instagramu, YouTubeu, že sa nám o to stará, lebo my fakt na to nestíháme, nemáme na to čas. Takže bol na jednu noc u nás, že aspoň videl, jak to tam chodí a dúfam, že toto nevystrihne. A čakajú nás ďalšie dni troška pozvolnejšie a potom znova sa pustíme do ďalších prác. Dneska sa prepravujeme ku koňom na poniekud nezvyčajnom tomto stroji. Čau. Lebo nemáme na výber, máme iba toto auto. A včera sme zistili pri koňoch zásadnú vec, keď sme sa im snažili ostrúhať tie kopytá. Takže si to vysvetlíme hore pri nich. Takže včera sme boli strúhať koňom kopytá, respektíve sme sa o to chceli snažiť. Ale nevyšlo to, lebo sme zistili, že Lily vôbec nedáva nohy a Peggy silou Božej vôle si nechala spraviť predné dva. Robili sme ich asi hodinu, teda kamarát, ktorého pozdravujem aj na videu. A zistili sme, že potrebujeme s nimi pracovať od základov, že to nebude také ľahké a že potrebujeme, aby si zvykli na každý hmat, každý proste dotyk náš. Takže plán je taký, že vezmeme lonžku, vylonžujeme obidve a budeme sa teda nejakým spôsobom snažiť, aby akceptovali všetky naše dotyky. Čo si vlastne ukážeme na tom videu, že ako sa to robí. Ja v tom nie som absolútne nejaký tento profesionál. Nemám až také skúsenosti s koňmi. Nejaké mám, nejaké som dostala informácie o tom, čiže posnažíme sa niečo spraviť s týmto všetkým. No, takže nedopadlo to najlepšie, ale asi budeme teda potrebovať skutočné sersany, ako je vodítko a hlavne ten bičík lonžovací, lebo neviem, Peggy sa na mňa proste chcela rozbehnúť, chcela ma kopnúť, mám teda ja ten pocit z nej a potrebujeme ohradiť priestor, aby som mohla pracovať s jedným koňom a ten druhý, aby nás nevyrušoval. Lebo aj to bolo asi hlavne tá príčina, že nespolupracovala. Lebo v istých miestach som cítila, že proste ona chce ísť, chce sa vybehať, ale potom proste ma chcela kopnúť. Takže neviem. Budeme pokračovať, budeme na tom pracovať, budú sa učiť aj kone, budem sa učiť aj ja, bude to dobré. Ideme peši do hráde, kone tam niečo trošku poškodili. Musíme troška spevniť prístrešok. Ako ste možno do obedu zachytili, tak bol tam troška problém s tou poslušnosťou, čiže bude to asi beh na dlhšiu trať. Ja idem peši, lebo chcel som zobrať Karlu, nech si zvykajú aj psi. A Hanu mám na chrbáte. Ideme sa pozrieť na to, čo vyviedli a čo musím do budúcna vyriešiť. Sme tu. Adelka hovorí, že všetky krabice boli rozhádzané, čiže dále ich tu mimo hradu, potrebujeme to upratať, lebo asi zjavne niektorý z nich má problém. A ďalšia vec, taká akutnejšia, tento tu Rošprajc sa niektorému koníkovi nepáčil, čiže potrebujeme to opraviť pre začiatok. Adelka už je nám v petách. Si mohla vojsť, otvorím bránu. To je ďalší náš problém s poslušnosťou. Tie psy. Je veľa tých informácií, asi aj na nich. Čiže potrebujú si všetci zvyknúť krížom, krážom. Vrátane nás. Nikto nepočúva. Tejto rodiny. O ja. Dajak. No dobre, otvoríme ohradku bez toho, že by nás to zabilo. Ježi, som si to chcel zavesiť na prst. Môžem toto? No, akože na jednu ruku je to zaberak, to som našponoval riadne. Musím tie bránky do budúcna lepšie spraviť. Išli sme okolo jedného pána, lebo povedal, že nám nachystá zemiačky k braničke pre koníky, ale zatiaľ sa tak nestalo. Síce boli sme dohodnutí až na tretiu, je 2. Takže, a to je jedno, keď nie teraz, tak potom. V podstate vozík len chceme kvôli tomu, že sme tie krabice nahádzali. Takže tu máme Lily. Naše 2 neprivetivé kobylky. No a Pegina privetíva. Ako čapu nám seno. Čo budete mať v zime?
Teraz sa je travička. Dobre. Malé mrkvičky. Čo sa nám tu stalo? Je tu v blízkosti senk, takže ako až tak ma to neprekvapuje. Ale podľa všetkého vyzerá, že to je cielený útok na náš prístrešok. A zajtra by som volil, lebo už mám troška aj zlý pocit. Tu máme len po jednej skrútke, samorezke. Tu chcem durchom, že dáme zavitové tyčky a že to poriadne posťahujeme. Idem v prvom rade toto opraviť, uvidíme čo ďalej. Jak sa nám bude chcieť a dariť. Keď na co chcú, to sú kamoši. Ale nie, nepríjemne sa na mňa tlačia. A tu nechcem vody. Čo ja viem. Musia rešpektovať tvoj osobný priestor. Tak akože keď táto tu prestane rešpektovať priestor, asi to nebude nič moc. Vidím, že aj Karlin priestor, tak to nerešpektuje. Truby dve. Nedos sme mali dve truby tieto brechácie. Nie, že nám zožere Ranger. Bakelity, plasty a tak. Čiže tento kryš som zapravil iba tak. Už to určite taký účel neplní, ak plnilo. A tu som doplnil takýto silnejší kryš. A zajtra sme tu, že pozaprávame tie nohy, že by už to bolo konečne bezpečné a uvidíme, čo nás napadne, to budeme robiť.